Na Tipsport TV začína súboj 9. kola a východňarské derby medzi Liptovským Mikulášom a Spišskou Novosou. My ideme hneď aj do tabulky domáci na 10. mieste po 8 kolách 7 bodov, v skore 19-26, no a hostia o dve priečky nad nimi. Ale šanca pre hostí, ktorí začali veľmi aktívne tento duel. Strela do Švrda, vyráža ešte Tangilak. U Švrda je ďaleko z vlastnej bránky, napokon to domáci ustali. Žije v útočnej tretine. Teraz prídavka na Advala, je otvorná strela, pozorný vo Švrda, domáci sa opäť oslobodzujú. Cia na druhej strane ťahajú po pravom krídle Džugan, ten teraz zase kospulkom, Bad Grave má otvorený priestor, Bad Grave, jeho zrazená strela. To je Bad Grave, ale opäť prichádza Vallega. To si vydal Michalík, ale ešte Vartinen, teraz nepríjemný teč Bad Grave pred Milcherčíkom. Prvá presilová hra Liptákov v dnešnom stretnutí, dostaneme sa aj k tým číslam, Šepelev, strela do drečiari, Juriga, jeho dorážka. Liptáci po 15 sekundách využívajú presilovú hru, Halama môže opustiť trestnú lavicu. 5. gol Liptákov v sezóne v presilovej hre a Juraj Jurík otvára skóre dnešného duelu. V pravý čas na pravom mieste bol Juraj Jurík a jeho druhý presný zásah tejto sezóne. Jorne Martinen pri Mantinelli. A zo striedačky mu naskočil Vallega, Vallega má rýchlosť, Vallega! Obrovská šanca, ale Melichterčík aj do tretice. Paločko sa snaží preštíkovať, stále Paločko. Zakončeniu sa už ale nedostal ešte Urban, fantastický Melichterčík aj opravý betón. Posúva na svojho kolegu v obrane Kuraliho, Paločko. Ešte to posiaľ na Urbana, opäť Melichterčík vykopol ten pravý betón. Držalek, Vilak obdržal, to strále šikovne, Hovorková rana. A výborne Melichterčík. Domáci vo veľkom tlaku a Hovorka teraz. Čo teraz Štrauch? A sa pekne prekľučkoval pri domácej strieda Štrauch. Pekná príhrávka na Gilaka, výborne vo Štrda. Od Greiva, dostal puk aspoň do stredného pásma. Kriška, pekne na Hovorku, Hovorka, obrovská šanca, Hovorka! Ďalšia spálená šanca. Vedeme, teraz bol dohratý Mezovským, ale ešte dokázal prihrať na Štrauka, Štrauch. Ešte šanca a fantasticky vo Švrda. Druhým vidom aj si stále platí. Teraz Kriška peknou diagonálnou prihrávku hľadal Martinena. Má na druhú hokejku ešte všetko zahranil. Hovorka, Hovorka, obrovská šanca ani do štvorice. Ale vybral si napokon Romaniaka, ten strátil puk. Šepelev, Šepelev, šanca. Výborne sa tam Hamráček vrátil do defenzí. Fantastický backchecking. Nedokázal spracovať túto prudkú prihrávku, ale pokračuje akcia Spišiakov v útočnej tretine. Opäť Štrauch, obrovská šanca, Šurko, Šurko nedal! Obrovská šanca hostí, možno doteraz najväčšia v dnešnom stretnutí. 45 sekúnd za nami, z vylúčenia Petra Šálušku, opäť Atval, Atval, naznačil strel Pet Kres, veľké uhla, 1-1. Čas 35-24, hostia využívajú presilovku od dvoch mužov, po 50 sekundách je teda stav vyrovnaný. 1-1, opäť prišlo k tomu, čo aj v poslednom zápase s Michalovcami. Liptáci inkasujú pri oslabení 3 na 5. Matt Petgrave, 29-ročný Kanadian, jeho tretí presný zásah. Hovorka teraz nezrazil ten punkt, tu je Kuru, má tam Šurka, Kuru, Šurko, Šurkova rana, fantasticky vo Švrda. Odohral takisto 8 duelov. A šanca Martinen, Melichterčík, ešte tam Hovorka, ešte obdržal leg, ani toto nie gol, Hovorka nie, dostal puk. On si riska, počkal si na Kuba, Bergren, tento má nástrelu, jeho rana, vo Švrda videl, ale na dvakrát až ukryl puk. Obtrel pravú žrtku, Štrauch, teraz šanca, Štrauch, Štrauch, obrovská šanca, skúša to individuálne, ešte dorážka, fantasticky vo Švrda, tam nechal hlavý betón, akcia ale pokračuje. Opäť Kriškovi, Ventela, naznačil strelu, ale nevypálil, až teraz Kriška, zvonila ľavá žrtka. Ventela, opäť Kriška z tej istej pozície, ešte chvíli lepšil Hovorkovi Ventela, zlomil hokejku, ale je tam obdržal, 2-1. Čas 54-37, domáci využívajú druhú presilovú hru dnešnom stretnutí. Ventela tam zlomil hokejku, ale puk sa dostal k Petrovi obdržalkovi a ten svojim druhým gólom. Posiela domácich 5 minút, aj 23 sekúnd do konca, do vedenia 2-1. Tak napokon tu Gilak očakuje Hovorku, ten robí chybu, Černý, obkorčuloval bránku, ešte šanca, je tam poriadny závar, vo Švrda má čo robiť, ale nemá puk pod kontrolou, tak teraz to Hovorka poriadne podcenil. To
Teraz ale šanca pre Černého. Černý, obrovská šanca za VAR pred dvošvrdom. Ešte Černý. Petgriev. Černý má to na strelu. Je to tam preústené. Petgriev naznačil strelu. Tačinský. Tyčinský je na hlade. Nehral s vysokou hokejkou. Pomôcť tam prišiel práve Tyčinský. Hľadal Černého. Obdržal aj môže o všetkom rozhodnúť. Hovorka, Hovorka. Dočka sa dnes. Napokon na dvakrát áno. Čas 59-58, golovú bodku v dnešnom stretnutí dá Marek Hovorka, ktorý nepremenil snáď 5 golových príležitostí, ale napokon sa pri powerplay dočkal a domáci vedú 3-1 napokon. S Pišiakom v tom záverečnom tlaku nevyšlo. Hovorka